vízovom webe topstar.sk. Zvyk je železná košeľa. Herec Alexander Bárta sa už 15 rokov vracia na letnú dovolenku na to isté miesto. Prečo to len robí? Môžem vojsť? Potrebujem s vami prebrať pár vecí. Máme úplne vybukovaný hotel. A deje sa niečo? Alexandra Bártu uvidíte už dnes večer v premiére v komediálnom seriáli Deluxe. Toto leto stihol sympatický herec takmer všetko. Prvá časť prázdnin bola pri mori. Boli sme na dovolenke s celou rodinou. A druhé už je také viac pracovnejšie. Točí sa tretia séria Za sklom. Okrem kriminálky Za sklom ho dnes uvidíte aj ako manažera luxusného hotela v seriáli Deluxe. Vráťme sa ale ešte do teplých prázdninových dní. Kde si bol tento sympoš oddychnúť? Bol som pri Jadranskom mori na ostrove Hvar. Ostrov Hvar je hercovou najväčšou srdcovou záležitosťou. Dobre počúvajte. Chodím tam v podstate s mojou milou Henrietou a s našou Ester už v podstate strašne dlho, každý rok, asi 15 rokov, jak autisti, ale vôbec sa to nehambíme, lebo máme istú záruku toho, že si tam oddychneme. Myslím to naozaj vážne a ja to potrebujem. Čo to vlastne znamená, keď Jussi Bárta oddychuje? Nerobím nič, čítam, opalujem sa, to menej, jem, strašne veľa plávam a venujem sa rodine. Som s malou, s ktorou som málo cez rok. No ale predsa len 15 rokov chodiť na to isté miesto. Tak má to aj svoje čaro, má to aj svoj zmysel. Naozaj ja tam si potrebujem oddychnúť po náročnej sezóne v divadle. To je logické. Oddychnúť si treba. Jussi neskôr vysvetlil, že Hvar je síce srdcovkou, ale... Aby to nebolo úplne tak, aby si ľudia nemysleli, že som prepnutý, že my ešte potom ideme niekam stále na miesto, kde sme nikdy neboli. Takto sme vlastne boli aj v Toskánsku, aj v Provence, aj v Španielsku, aj na Balkáne minulý rok. Takže vlastne nie je to úplne tak, že len jedno miesto. Erika Bar-